Priatelia, tento týždeň sa stala zásadná politická udalosť. Pán Korčok, ktorý po prehratých prezidentských voľbách celému Slovensku hrozil prstom a hovoril, že nám to nikdy nezabudne, vstúpil do progresívneho Slovenska a ide písať jeho volebný program. Ale ani my by sme nemali zabudnúť, kto pán Korčok je a čo vlastne jeho spojenie s progresívcami znamená. Pán Korčok totiž nebol len neúspešný prezidentský kandidát, ale predovšetkým vplyvný minister Matovičovej a Hegerovej vlády. Skúsme si spomenúť, čo teda za katastrofu nám tieto vlády tu zanechali. Nezabudíme na to, že rozvrátili verejné financie tak, že za nich my všetci teraz musíme platiť účty. Manažovali pandémiu v takom zmetku a chaose, že za to 20 tisíc ľudí úplne zbytočne zaplatilo svojim životom. Prinesli nám rekordné zdražovanie, veď ceny potravín za nich rásli o takmer 30 ročne. Celé Slovensko schudobnelo a najhoršie sa žilo dôchodcom, pretože títo diletanti im odmietli pomoc. Nehovoriac o tom, že ich doma pozatvárali a odporúčali im, aby si vykrutili žiarovky a presťahovali sa do menších bytov. V tejto Matovičovsko-Hegerovskej hrôzovláde pán Korčok sedel a horlivo im prikyvoval, keď rozhodovali o nezmysloch. Taktie súhlasil, keď sa zneužívala polícia a prokuratúra na prenasledovanie. Súhlasil, keď sme poslali na Ukrajinu celú našu armádnu výzbroj. Súhlasil, keď sa ožobračovali ľudia. A teraz ide tento pán písať volebný program progresívneho Slovenska? Smiešne. Dámy a páni, ak by sa progresívcom katastrofálne vyčínanie Matovičovej a Hegerovej vlády nepáčilo, predsa by medzi seba nebrali jej bývalého ministra a nenechali ho písať svoj volebný program. Alebo by ho aspoň poprosili, aby sa za tieto zlyhania ospravedlnil. Ale nie. Oni ho medzi seba chcú a žiadne ospravedlnenie nečakajú. A to má len jedno vysvetlenie. Progresívcom sa to páči a budú to robiť rovnako. Priatelia, Nezabudnime na to ani my, rovnako ako nám pán Korčok nikdy nezabudne, že sme ho nezvolili za prezidenta. S progresívnym Slovenskom nás nečaká vôbec nič iné ako návrat k najhorším časom Matoviča a Hegera. Pán Korčok je toho pre nás všetkých dostatočne varujúcim dôkazom.